Zdarmo. A počká sa normálne položia všetko, že opýtam po Nepojde. možno odjede. Vynádacie. Ešte natáčať. Dobrý deň, keď nám môžem s vami spraviť rozhovor? Môžem s vami spraviť rozhovor? Za nejaké peniaze? Ja by som sa vás chcela spýtať, že či máte rodinu. Máte rodinu? Nemáte, hej? A ani deti, čiže a ste zamestnaná, či nie? Ne. Aha. Vzdelanie, chodili ste do školy? Nie. Chceli by ste žiť v zahraničí, alebo ste radi, že žijete na Slovensku, alebo že či máte nejaké problémy so žitím na Slovensku? Aha, ste spokojná, že? Dobre. Priznávate si slovenské občianstvo? No tu vedia tú túko. Aha. Ja mám tu chovám. A Predatá. aký máte vzťah k Slovákom? Ja vyvažím tam hore na tabnici. Aha. A nikdy vás nikto Ne, nediskriminoval ani ne, nič? ne. Dobre. Vaše vierovyznanie, ste katolíčka? No to nie. Nemáte vierovyznanie. A ešte takú poslednú, nemusíte odpovedať, že či ste hrdá na to, že ste Rómka. Nechcem mám mať nič vôbec. No ty Dobre. sám. Dobre. Teraz sme ruky. Dobre. Dobre, ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.